Vítajte pri 4. epizóde Minecraft Hardcore Survival. Čo sa nám nestalo? Medzi videami som sa prepínal medzi rôznymi verziami Minecraftu a ako si sa mi stratil celý inventár, preto som zobral pár vecí, ktoré som tu pozbieral a berem ich so sebou. Dúfajme, že nejaké drevo... Shit. Tak, toto už vieme, že nesmieme to robiť a môžeme začať úplne na novo. Tak, toto som nečakal ani ja. Bože. A teraz čo? No nevadí, pokračujeme ďalej. Čo iné nám zostáva? Poďme rýchlo, musíme pozbierať nejaké stromy. Nič nám nezostáva, nič iné nemáme. Ups, to sme nechceli, čau. Poďme, bežme. Ovca. Skúsim zhodiť. Ticho. Poď. Tak to trošku napejnúť zo strany. Toa. Čo? Sweet. Jedna, ešte dve. Videla ma. Stoj tam. Choď na to isté miesto. Choď na ňo. Paráda. Miu. Je tam. A ešte jedna. Poď. Zakryš. Poď. Ešte. Je tam. Ale tam tuším nehodilo. Tak to je smola. Budeme ešte jednu potrebovať. A je tu. Skvelé. A teraz nejaké drevo a môžeme začať úplne na novo. Musím si zapamätať, že nesmiem prehadzovať tieto... skvelé. Že nesmiem prehadzovať tieto verzie Minecraftu. Snažil som sa opraviť tú chybu s tým glitchom, tým, že hráme v poslednom snapshote, tak je tam naozaj väčšie množstvo bugov a takto to dopadlo, stratil som veci v česte a ešte aj v inventári. No nevadí, nemal som zatiaľ nič významne výrazné, takže nie je moc čo lutovať, ale musím si zapamätať, že do budúcna by som to nemal meniť ináč. Alebo spraviť si aspoň zálohu tej hry, ak to budem robiť. OK, máme už 10, ešte trošku by sme potrebovali aj nejaký dirt na cestu. Môžeme z niečoho stavať a musíme si spraviť krompáč a rýchlo sa snažiť zohnať nejaký cobblestone, respektíve nejaké uhlie, aby sme si mohli spraviť torče, nasvietiť celú dedinu, spraviť si posteľ a v noci prespať. Tým by sme ukončili túto 4. epizódu, kde sme išli na lov na ovce, ktorý bol mimoriadne úspešný. 3 z 3. To sa nevidí každý deň. Takže dreva máme dosť. Ideme sem opäť okolo našich villagerov, ktorí sú tam rozmiestnení, všetci fialoví. Tam je asi nejaké teplé miestečko, lebo sa tam zdržujú všetci. Tu ďalší posledný na nich pozerá. Ten tam tiež veľký odvážilec na poslednom bloku stojí, aby mohol spadnúť čo najľahšie. OK, ideme sem. Šup, tu by som mal vymyslieť, ako sa dostanem von. No, uvidíme. Dobre, takže ten chest je fakt prázdny. No teda sú tu tie veci, ktoré som tu dal dnes, to ma trošku sklamalo. Fakt som nečakal, že sa to takto vyvinie, no čo už. Není každý je vedela. Dneska je štvrtok. Tak, toto by sme potrebovali. Čo budeme potrebovať? Nechajme si takto. Raz, dva, tak. Šup. Je to posteľ. A teraz šup. To som mohol aj kliknúť a poďme sem. No a teraz, keď nám to vyšlo, potrebujeme jeden krompáč. A zoberme si teda konečne už aj tú lopatku a ešte si zoberme sekeru alebo mečík. Pre istotu mečík. Tak, hotovka, šup, odchádzame. No, ako sa dostane... to je nepríjemné, vlastne nechoďme nikde, začneme tu. Múdro vravím, nejdeme nikde. Tu môžeme ešte. Šup. A tu už musí byť je tu, pozrite sa na to, jak som tu dopovedal. Tak to je skvelé. Dúfam, že mi to padne aj s dreveným, no to. Tak to je paráda, už sa blížime k záveru tejto epizódy.
ktorá ma potešila, rýchlo spravíme torče, rýchlo ich tu nahodíme, len čo toto vydovujem. A odchádzame. Skvelé, skvelé, naozaj paráda. Toto ešte môžeme, poďme rýchlo. Rýchlo, zase aby som neprišiel nejaký creeper, lebo už sa bojím. Je to skvelé, pozrite sa, mám už ono. Mám už 3. level, či ak sa tomu hovorí, môžeme enchantovať. No dobre, nechám si niečo aj na potom. Šup. Už sa nám tu svieti. Poďme, čo potrebujeme styky, doberme si ich všetky, potrebujeme mŕte torčov. Tak, 52, paráda. Šup. Ešte dvere. Šup. Tak, to sme chceli, hop. Poďme skáč, hore. Tak a teraz pozor. Aby sa tu niečo nezjavilo zrazu. Čo by na nás zautočilo. Tak, dám ich tu takto esteticky. Do stredu, sem. Poďme. Rýchlo, takto, Rýchlo, ideme, celé to tu takto vysvietíme, rýchlo, keď sa nám tu niečo nasponuje. Villageri už sú všetci doma, to znamená, už sa boja. Nie je tu nič. Vyzerá, že tu není nič. Vyzerá, že aj toto je dobre nasvietené, tebe, čo som ti čorkol, minulé ti dám. OK. A už je čo počujem, poďme, bežme, ideme domov. Tak, to je skvelá a posledná vec, čo zrobíme teraz, ja sa s vami rozlúčim. Zoberiem ten piesok, ideme sem, dole, hop. Nie, vlastne tadeto, tu mám nejakú skákačku, jak sa sem dostať. Takže posledná vec, čo spravíme, je, že si zoberieme tak. 2 kusy budeme potrebovať, ak sa nemýlim, šup. Prejdeme to takto, hop. 3 od dverí, tak to je až o 2 viac ako potrebujeme. OK. Tak a posledná vec. Jak sa to tam dáva? No veď preto doli. Vidíme sa na budúce.